Hovorili ste, nebol som tu chvíľku o tej bitke včerajšej s pánom Rafajom? Ja aj to sme nerovali. No, tak povedzte k tomu. Prečo vám, čo sa vlastne? Ako sa to stalo? Ja neviem. Tak ako mám to hovoriť? Áno. Dobre. Nechcel som, lebo pán Rafaj teda prišiel potom za mnou a hovoril, že sa ospravedlňuje. Tak som to považoval za uzavreté, ale potom z teatrojky mi zavolali, že im to nejakí poslanci povedali, že čo bude tam v salóniku. Tak sa to stalo? No, povedzte, ako sa to stalo. Ja som si donesol tabuľku, že gorily patríte do basy, tak samozrejme, že to gorily nahnevalo v parlamente. A teda pán Rafaj sa tam asi objavil, tak potom, keď som sa sadol na miesto, tak potom tam mal nejaké také nemiestne poznámky k tomu, tak som mu povedal, že aby bolo ticho. A on na základe toho, teda, že poď von, pozerám, že 30-kilový chlap ma to vyzýva na súboj, takže to si idem pozrieť, tak som teda išiel von. No a hneď za dverami vlastne v tom salóniku, tak vybehol, tak mi chytil kravatu, tak ma priškrtil úplne. A on ma zaškrci asi, tak som ma tak chytil pod krk, som pritlačil po stenu, oči vypúlil. No a možno aj chcel niečo povedať, ale nemohol, ale teda dobehol tam potom SBS-ka a ten povedal páni poslanci od seba, tak sme išli od seba, no a teda pán Rafaj sa potom ospravedlňoval, že prepáčte. A ešte teda mi dodal, že a už nepíše v tých vašich plátkoch, že som ratlík, čo asi také niečo, tak. Mm-hmm. Ako to bolo dnes medzi vami, rozprávate sa? Pohádali ste sa, vysvetlili ste? Skoro sme išli v jednom výťahu, ale nestretol som sa v podstate s ním, takže sme sa vyhli zatiaľ. Ako ja to berem za uzavreté, keď sa mi ospravedlnil, tak myslím si, že potom zistil, jak som ho pritlačil, že asi urobil trochu chybu. Ako ja som zase počul som, že je jogín alebo čo, tak som myslel, že nejaké kung fu na mňa vyťahne alebo čo, ale tak on išiel po kravate. Ale vy ste nejako rozdielne váhovo od seba, ako tak na vás pozerám. Ale on, zase myslím si, že trošku menej má. Možno o polovičku, či ne? Neviem. Môžeme vás povážiť niekde. Boli tam nejakí poslanci, ja si myslím, že to nemusí mať žiadnu dohru, lebo hovorím, že on sa mi potom asi 3 razy ospravedlňoval, že to tam nechcel, že nezvládol emócie, no ale zase priznám sa, že ja som do parlamentu išiel s tým, aby som provokoval gorily, aby nastavovali im zrkadlo a vlastne privádzali do takýchto zúfalých situácií, takže ja som s tým komfortný. Keď sa pozriete do parlamentov vo svete a vidíte, ako sa tam mláti, a toto sa vám nezdá iba také, že chcem byť v televízore, aby sa o tom hovorilo? Neviem, či zo strany pána Rafaja, že či chcel byť, lebo podľa mňa to na chválu nie je. A zase ja hovorím za seba, že ja som to ani nezverejňoval, lebo bral som to férovo uzavreté tým, že sa mi ospravedlnil. Ale keď mi zavolali z tej A3, že mi to nejakí poslanci prezradili, a že keď nedám stanovisko, tak oni povedia iba tú svoju verziu, ktorú majú k dispozícii, tak už